Samuel Migáľ bol spolu s Radimírom Šalitrošom vylúčený zo strany Hlas a predseda strany Matúš Šutaj Eštok ich nazval vydieračmi. Strana sa tak rozhodla potom, ako štvoricu nespokojných poslancov okolo Migáľa kritizoval aj sám prezident Peter Pellegrini. Všetko to začalo v polovici septembra, keď spolu s kolegom Radomírom Šalitrošom odmietli hlasovať za odvolanie Michala Šimečku z postu podpredsedu parlamentu. Peter Pellegrini sa už dávnejšie vyjadroval k situácii okolo 4 vydieračov a takáto je jeho reakcia. Chcem povedať veľmi jasne, a teraz budem hovoriť ako bývalý predseda strany Hlas, ktorý Hlas zakladal. A pôjdem veľmi otvorený a veľmi priamy a ľudský, pretože ide o môj projekt, ktorý som za 3,5 roka vytvoril a doviedol úspešne do parlamentu. Z úvodu ich aktivít, pána Migala a spol, som mal pocit, že im ide naozaj o nejaké hodnotové diskusie, o hodnotové debaty, čo by mohlo byť mne a možno aj niektorým ľuďom sympatické, že chcú možno trochu hodnotovo viac koordinovať alebo korigovať nejaké rozhodnutia vlády a že im ide o podstatu veci. Častokrát som vnímal, že sa v tomto hodnotovom nejakom svojom súboji odvolávali na mňa, zakrývali sa mojim menom, hovorili o tom, že nesú môj odkaz. Lenže na základe posledných informácií, ktoré som dostal, títo ľudia chcú a svoju lojalitu vláde podmienujú ziskom vážnych mocenských pozícií. Požiadavky sú možno ešte, nie že možno, sú násobne ešte vyššie ako samotného pána Huliaka, čo musím z tohto miesta naozaj teraz ľudsky odmietnúť a požiadať ich, aby sa prestali zaštiťovať môjim menom. Pretože ja som Hlas zakladal s myšlienkou a s pointou, že je v prvom rade záujem Slovenskej republiky, druhý je záujem strany a až tretí sú osobné ambície človeka, ktorý v strane pôsobí. A preto páni okolo Migala jednoducho žiadajú silné mocenské postavenie, rezorty, pozície, moc a tým sa úplne odklonili od toho odkazu, ktorý som ja ako Peter Pellegrini sa snažil do Hlasu vštepiť, že na prvom mieste je človek a jeho lepší život na svete. A preto ich aj z tohto miesta žiadam, aby sa vo svojich ďalších aktivitách nezakrývali mojim menom, pretože ja som Hlas nezakladal preto, aby sa nejakí 4 odídenci snažili zneužiť to, že dostali šancu odo mňa, dostali sa do parlamentu a teraz požadovali silné pozície a účasť na moci formou vysokých funkcií. To je niečo nepriateľné a od tohto momentu nech hovoria sami za seba, ale mňa už nech vo vzťahu k sebe nespomínajú. Samuel Migáľ, ktorý mal konkrétne požiadavky, ako napríklad post ministerstva vnútra, post riaditeľa vojenského spravodajstva, podpredsedu parlamentu a aj podpredsedu strany, bol dnes vyspovedaný denníkom N, kde mimo iné prezradil aj to, že stranu Hlas riadi sám Peter Pellegrini prostredníctvom poslanca Národnej rady a zároveň člena strany Hlas Tomáša Druckera. Drucker verí, že Migáľovci napokon zdvihnú ruky za vládne zákony, ktoré predniesie koalícia a podporí body, ktoré sú na programe februárovej schôdze parlamentu. K samotnému komentáru Migáľa sa však nevyjadril. Prezident Pellegrini reagoval na Migáľove tvrdenia slovami, že nechce úradnícku vládu a odmieta akékoľvek špekulácie. Nepodielam sa na páde vlády, povedal prezident. Chcem veľmi jasne povedať, že ani nerozmýšľam, ani sa nepodielam na páde vlády a nechcem vymenovať úradnícku vládu. Toto nie je môj cieľ, toto absolútne odmietam, zdôraznil prezident. K situácii sa však na tlačovej konferencii stihol vyjadriť sám predseda strany Hlas SD, Matúš Šutaj Eštok. Na prvom mieste nášho spoločného záujmu musí byť vždy záujem Slovenska. Na druhom mieste záujmy našej politickej strany a až na treťom poslednom mieste naše osobné ambície. Zatiaľ niektorí naši kolegovia tieto ambície prevratili na hlavu, bohužiaľ. A čo je najhoršie, už niekoľko týždňov až mesiacov svojimi osobnými túžbami znechucujú verejnosť a poškodzujú celý náš spoločný projekt, našu politickú stranu Hlas. Počas týchto 2 dní sme mohli celé hodiny diskutovať o programových, politických, hodnotových i ďalších otázkach. Každý mohol predstaviť svoje návrhy a slobodne o nich diskutovať s podmienkou, že o výsledku, tak ako to je v demokracii bežné, rozhodne väčšina. Pretože tak je to na demokratickú stranu správne a tak sa to patrí. Priestor na debatu bol otvorený iba, že programová diskusia
bohužiaľ nemá nič spoločné s ultimatívnym kladením si personálnych požiadaviek a naplňaním si osobných ambícií. To prvé, tú vecnú odbornú diskusiu budem ako predseda Hlasu vždy a naplno podporovať. Ale to druhé nikdy. Kolegovia, ktorí tu budú rešpektovať, majú u mňa dvere vždy otvorené a vy to veľmi dobre viete. Ale tí, čo nerešpektujú, si musia nájsť inú cestu ako cestu s Hlasom. Preto sme sa včera rozlúčili s našimi kolegami poslancami Samuelom Migálom a Radomírom Šalitrošom, pretože ich požiadavky nemali nič spoločné s lepším životom ľudí a boli vyslovene osobného charakteru. Inými slovami, pýtali si funkcie a nie naplňanie hodnôt. Dámy a páni, s hodnotami nemá nič spoločné to, že si vypýtate ministerstvo vnútra, že si vypýtate vojenské spravodajstvo, že si vypýtate podpredsedu parlamentu a že si v demokratickej strane kladiete nárok na zvolenie podpredsedu strany. Toto s hodnotami nemá nič spoločné. Pevne verím, to sú požiadavky vydieračov. A my vydieračov v našej strane nechceme. A pevne verím, že to boli posledné zmeny v našom klube, ku ktorým došlo. Ale budem tak konať vždy, ak sa niekto priamo a otvorene spreneverí hodnotám, na ktorých sme spoločne túto stranu vybudovali spolu s našim zakladateľom Petrom Pellegrinim. Sú tu aj dve miesta pre našich kolegov Janka Ferenčáka a Romana Malatinca, ktorí sú medzi nami vítaní. A ja im touto cestou takto podávam pravú ruku, pretože to je na nich, aby si vybrali, či chcú byť medzi ľuďmi, s ktorými spoločne zakladali Hlas, či chcú spoločne s nami pokračovať v odkaze Petra Pellegriniho, či chcú naplňať sociálno-demokratické hodnoty, či chcú o smerovaní strany spolu s nami, s ľuďmi, ktorí tú stranu tvoria, pokračovať v tejto ceste, alebo či chcú byť v partii dvoch vydieračov, ktorým ide o moc a mocenské pozície. Je to na nich. Ja takto verejne podávam ruku aj Romanovi Malatincovi a Jankovi Ferenčákovi, že tu sú vždy vítaní, aj vítaní budú, aby sa vrátili späť do svojej politickej rodiny, aby ak majú nejaké nápady na zlepšenie fungovania, tu je ten priestor a všetci tí členovia, ktorí tu dnes vám to potvrdia a ja ich aj takto cez televízne obrazovky pozývam späť tam, kde patria do svojej politickej rodiny, do Hlasu. Matúš Šutaj Eštok potvrdil, že Peter Pellegrini bol v sobotu na pracovnom sneme Hlasu. Predseda strany povedal, že prezidenta osobne pozval. Poprosil som ho ako zakladajúceho predsedu, že keď je v Banskej Bystrici, nech príde, keďže sa vo verejnom priestore dvaja vydierači zastrešovali jeho menom, dodal predseda Hlasu. Čo myslíte? Ako celá táto situácia okolo skupiny Samuela Migáľa skončí? Napíšte mi to do komentára. Členské štáty Európskej únie sa dohodli na predĺžení platnosti sankcií voči Rusku. Zahlasovalo aj Slovensko a Maďarsko, aj keď nás donedávna presviečali, že nič podobné nikdy nepodporia. Potvrdila to na sociálnej sieti X vysoká predstaviteľka Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku Kaja Kallasová. Podľa nej sa musia sankcie predĺžovať každých 6 mesiacov. Vyžaduje si to však jednomyselné hlasovanie 27 členských štátov Európskej únie. Tento balík sankcií zahŕňa zákaz obchodovania vo všetkých sektoroch, ako aj opatrenia, ktorými sa blokujú aktíva Ruskej centrálnej banky. Maďarsko s predĺžením ešte v piatok na úrovni stáleho predstaviteľa nesúhlasilo. Premiér Viktor Orbán takisto naznačoval, že Budapešť bude predĺženie sankcií vetovať, ak Ukrajina neobnoví tranzit ruského plynu cez svoje územie. Za to isté lobovalo aj Slovensko. Hoci sa Orbán verejne postavil proti sankciám, ktoré podľa neho poškodzujú hospodárstvo Európskej únie, účastníci rokovaní v Bruseli to podľa magazínu Politico označili za blamáž. A to predovšetkým po návrate Donalda Trumpa do úradu amerického prezidenta, ktorý minulý týždeň pohrozil Rusku ďalšími sankciami, ak nebude uzavretá dohoda o ukončení vojny na Ukrajine. To bol dnešný krátky prehľad správ. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, odber a komentár.